Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín, som v kapitole písmena 3. Auto a škola. Mašina i škola. Moja mašina, moje auto. Kde je moje auto? Kde? Moje mašina. Mašiny i ľudy. Auta a ľudia. Kde je môj klobúk? Kde? Moje. Šapka. Kde moja mašina? Kde je moje auto? Toto je moja škola. Це моя школа. Де моя шапка? Kde je moja čiapka? Kde je môj klobúk? Moja škola je tam. Moja škola tam. Це моя школа. To je moja škola. Kde sú auta? Kde? Mašiny. Це mašiny. To sú auta. Чия це шапка? Чия je... Je to čiapka, či je to klobúk? Kde mašiny? Kde sú autá? Це моя шапка. To je môj klobúk. Perfektne.